V našej mestskej časti žije takmer 20 rokov a rovnako má na konte 20 kníh, ale aj ocenení ako Osobnosť Bratislavy, Srdce pre Devínsku či Cena kritiky Zlaté pero. V relácii Kreslo pre hostia čoskoro uvidíte spisovateľa Juraja Šeba. Spisovateľ Juraj Šebo už dlhé roky býva v Devínskej na Grbe a my sme radi prijali jeho pozvanie a nakrútili kreslo pre hostia priamo u neho doma. No, v Devínskej som to teraz presne spočítal, tak to už bude 20 rokov, čo už je vlastne kus mojho života a myslím si, že sú to najšťastnejšie roky mojho života tu v Devínskej. Mňa fascinuje to spojenie tej dediny s mestom, pretože sídlisko, dedina, to sa malo stať aj v Petržalke, že malo zostať niečo zo starej Petržalky a niečo nové, aby ten kontrast tam bol, lebo tam sú len tie hnusné paneláky a to je hrúza. A tuto je to fajn. Už v záhrade bolo vidieť, že majiteľ domu je milovník zberateľských kúskov. Úlovky z Prvej republiky striedali komunistické nápisy. Na stenách v interiéri mu viseli starodávne rodinné fotky, kresby, ocenenia aj vlastnoručne napísaný list od českého fotografa Jana Sautka, či spoločná fotka so spevákom Pavlom Hamelom, či textárom a básnikom Kamilom Petrajom. Čo vás priviedlo k písaniu kníh? No tak vlastne to, že som ako na dôchodku nemal čo robiť, tak som hľadal niečo, čo by som mohol robiť. Najprv som, myslím, že budem zbierať niečo, a tak som zapratal to pol dvora a potom som videl, že to je nepraktické, tie knihy zaberú menej miesta. Juraj Šebo má na konte takmer 20 kníh. Sám presne nevie povedať, koľko vyšlo. Niektoré sa dočkali druhého vydania, iné boli preložené do češtiny. Knihu Bol som tam o úteku Arnošta Rosinu zo Svienčimu dokonca doplnil a nanovo vydal na žiadosť Múzea židovskej kultúry. To je už taká droga, keď som napísal jednu, tak už to potom išla jedna za druhou, ale trošku moc som už toho napísal, tak ja myslím, že už skončím. Už som napísal všetko, čo som chcel. Ale však stále máte nejakú inšpiráciu, čo vás najnovšie inšpiruje? No tak najnovšia kniha je taká veľmi zaujímavá, trošku aj kontraverzná, lebo je o jednom človeku, ktorý bol členom Waffen-SS, Bratislavčan. No ale tak hrdinovia sú aj z druhej strany, to sú dejiny jednoducho a tak som sa dopatral, 17-ročný chalan, nerozumný, mladická nerozvážnosť, dostal sa na ruský front a má najviac zásahov ruských tankov, 47 tankov zničil vlastným dielom, čiže svojím spôsobom je to hrdina z tej druhej strany. Niektoré knihy ako Zlaté 60. roky, Budovateľské 50. roky, či také bolo PKO, mali taký úspech, že sa okamžite vypredali. Ja som PKO, to bola moja ako domena, tam sme chodili tancovať a chodili tam pekné dievčatá z celého Slovenska. No a mrzelo ma to, že sa to teda zvalilo, ako keby to bola nejaká bezcenná pamiatka, preto je to funkcionalistická stavba, ktorej v rekonštrukcii sa zúčastnil aj Beluš a to už je nejaká kapacita. Spisovateľ bol vždy obklopený umelcami. Dozvedeli sme sa, že s Kamilom Petrajom dokonca navštevovali rovnakú základnú školu na Makarenkovej ulici a dodnes sú kamaráti. No, tak o Kamilovi Petrajovi by som vedel napísať, ale on by mi to nedovolil. Lebo ja viem o ňom toľko takých vecí z detstva a z mladosti, ktoré by nemali ostatní ľudia vedieť. Viac zo života oceneného spisovateľa sa dozviete v kresle pre hostia. Taký bol scenár našej relácie. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na budúce.